Milé dámy, dovoľte, aby sme vás týmto pozvali na virtuálne kurzy profesionálnej nechtovej kozmetiky AnyNails. AnyNails svojim zákazníčkam ponúka kompletné riešenia kvalitných nechtových materiálov zo všetkých oblastí nechtovej kozmetiky. V súčasnej dobe AnyNails spolupracuje s viac než 8 000 zákazníčkami v Českej republike a viac ako 4 000 zákazníčkami v Slovenskej republike. Na skvalitnenie svojich služieb AnyNails uskutočňuje rekvalifikačné kurzy, záujmové školenia a skupinové školenia. Virtuálne kurzy, tzv. Webináre, sú najnovšou formou školenia na internete. Spoločnosť AnyNails je prvou nechtovou firmou v Slovenskej a Českej republike, ktorá organizuje kurzy a školenia priamo prostredníctvom internetu. Medzi najväčšie výhody virtuálneho kurzu nesporne patrí množstvo ušetreného času a výdavkov spojených s cestovaním. Účastníci virtuálneho kurzu sa môžu v reálnom čase cez počítač školiť bez toho, aby museli niekam cestovať. Na sledovanie kurzu účastníkom postačí počítač alebo notebook a bežné DSL pripojenie na internet. Profesionálny výklad, kvalitný materiál a názorné ukážky sú neodmysliteľnou súčasťou virtuálnych kurzov značky AnyNails. Záleží iba na vás, ktorý z uvedených kurzov si vyberiete a už aj môžete začať. Neváhajte a využite našu jedinečnú ponuku. Tešíme sa na vašu účasť na virtuálnom kurze vysokoprofesionálnej nechtovej značky AnyNails. Dovidenia.